wow! Akože celá dozadu len pre deti. Keď už človek sedí, tak je to tu v pohode. Ne, vážne, toto auto je veľmi pekné. Veľmi sa mi páči aj ten športový dizajn. Reálne vzadu je naozaj dosť veľa miesta. Je to tu také trošku minimalistické, lebo nie je tu vlastne ani klíma, kúrenie, nič, ale tak za málo peňazí, málo muziky. Tu vpredu je to už veselšie, plnšie, také zaujímavé, veľmi pekný športový dizajn to má. A CLAčko je celkom aj cenovo dostupné, čiže komu nevíde na CLS, tak aspoň na CLA. A veľmi krásne sú aj tieto športové sedačky. A to auto je pohodlné, je to proste Mercedes. Povesie mi toto auto úplne stačí, také kompaktné, úložný priestor je tu úplne superný. CLAčko si väčšinou ľudia kupujú skôr ako také druhé rodinné auto, povedzme niečo do mesta, čiže nie úplne na dovolenku, ale ja teda musím povedať, že či pre deti, či nejaký nákup, ja čo potrebujem, tam zmestím všetko, len ten vstup, tým, že to je kupé, je taký akože trošku obmedzený, ale tak, auto je super.